80-násobok návratnosť investície. A nehovorím o žiadnom bullshite, ani memecoine, ani o žiadnej kryptomene, ale reálnej akcii, ktorá vlastne bola na burze. A jedná sa o firmu Carvana. V podstate táto spoločnosť obchoduje s jazdenými autami. A v rokoch 2021-2022 bola na hranici krachu, kde skoro odišla z burzy a takzvané nebola schopná splácať svoj dlh. A keď sa pozrieme na ňu dneska, tak táto firma sa predáva za skoro 80 miliard. V roku 2021-2022 sa predávala za 800 miliónov. Takže je to reálne firma, ktorá za 3 roky dokázala spraviť takýto násobok. Ale zasa bolo v tom obrovské riziko, pretože veľa investorov túto firmu tzv. Shortovali a neboli na ňu pozitívne ohlasy. Boli na ňu vydané aj tzv. Short reporty, takže aj takéto niečo vie priniesť burza. Takže treba sa vždycky dívať na nejaké zaujímavé príležitosti a vedieť aj dobre znášať to riziko.